Čaute motorajdáci, tak vás pozdravujem zo Sand Challenge, zo Záhoria. Vylepšili sme pár vecí, spravili sme pár zmien. Čaká nás za celý deň množstvo zábavy a challengeov, súťaží. Kde som začal svoje dobrodružstvo a dobrodružné testovanie novej tenerky World Raid a jazdilo sa samozrejme na mnou obľúbenom piesku. Samozrejme, tenerka v úplne sériovej podobe a hlavne so sériovými pirelkami nie je úplne ideálna. Celú noc pršalo, aj cez deň trošku pršalo, takže to boli také zaujímavé podmienky. Musím povedať, že som to poňal takým dobrodružným štýlom, takže včera som motorku vyzdvihol, s batožinou som prišiel sem, teraz sa ešte idem pobaliť a dneska ma teraz čaká cesta domov, tu som prespal, no a dnes som jazdil. Táto akcia je hlavne o takom dobrodružnom jazdení a tak som to poňal aj ja. Tenerka mi robila skvelú spoločnosť, je to nakoniec moja obľúbená mašina. Boli tu vlastne viacero takých challengeov, takých víziev. Jedna z nich teda bola tá opičia dráha, tu sme absolvovali, si myslím, že celkom pekne, bez akéhokoľvek pádu. Mal som tam pár dotykov, čo sa týka zeme. Kvôli tomu, že cez tie brvná som si potreboval pomôcť. Ono to bolo hodne kľukaté a dosť sa to rozjazdievalo na tom piesku, ale veľmi musím pochváliť, jak krásne tenerka ide, jak je ochotná v tých spodných otáčkach, jak sa tam dobre spojkuje a vlastne len tak ľahko vám nezdochne. Takže tam ma, dá sa povedať, že podržala. Zajazdil som si celé tie voľné jazdy na tom veľkom endurovom okruhu. Ale tam musím povedať, že bol pre mňa najväčší problém teda blato. Je to divne, pretože sme na piesku, ale keďže tu dosť veľa pršalo, tam vzadu je aj taká bažina a to pieskové blato je extrémne šmiklavé. Tenerka je úplne nová v sérii a má tieto Pirelli Rally STR. Pneumatiky to sú gumy, ktoré ja nemám úplne veľmi rád, považujem ich za také hodne asfaltové. Oni sú strašne oblé, malý štupel, no a v tom blate to absolútne nedržalo, tam som s tým mal problémy, ale čo sa týka jazdenia na piesku, tam musím povedať, že som si tenerku veľmi užíval, potom sme sa pekne rozjazdili. Čo sa týka tej motokrosovej trati, keď tu vidíte v tých dokrutkách, tam je hlbokánsky piesok, a strašne sa robia koľaje, ktoré sa mi zasypávajú. Je to extrémne fyzicky náročné,
ale tenerka tam veľmi pekne fungovala. Jednotka, dvojka, kvality, hodne pod plynom, ale tým, že tá trať je strašne vlnitá, neviete tam nabrať tú správnu rýchlosť, tak je to dosť taký boj, ale dá sa to ujazdiť. Čo sa týka tej endurovej trate, ktorá je vzadu, tam boli aj rýchlejšie, rovnejšie úseky a tam sa dalo veľmi pekne páliť. Piesok je paráda. Tenerka má parádny podvozok, ktorý ma v tomto smere podržal a tam nebol problém, ako vravím, iba s tým blatom. Druhá tá výzva, ktorá bola naplánovaná, bola tiež taká tréningová trať, tá je tuto za mnou, tá bola na čas, tu som robil čas okolo 3 minút, mali sme na to 3 pokusy. Tam sa mi podarilo teda aj spadnúť prvýkrát na tom spomínanom blate, ktoré ma tam celkom prekvapilo. V tej jazde mi pršalo, mal som okuliare, ktoré som si mal nechať radšej dole. Veľa som toho nevidel, no a keď som to blato zbadal, tak som tam poriadne potiahol za plyn, že to teda preletím. Tak už to nebolo bez pádu. Ale to bol taký 60-metrový úsek, celá rovinka a proste ustrelil mi predok, tak z toho bol taký drobnejší pád, ale myslím, že to bude úplne bez problémov. Čo sa týka motorky, dal som dole len spätné zrkadlá pre istotu, ale inak je úplne v sériovom stave, no čo je taká smola, že je tam viac ako polovica benzínu v tých veľkých nádržiach, takže som nosil aj túto váhu navyše. Takže nám pomaly končí motorajdácia, mne sa vôbec nechce zliesť z motorky, napriek tomu, že to je enormná drina, napriek tomu, že moje ručky plandavé majú čo robiť, ale už som sa rozjazdil, už je to lepšie, už sa začínam kamaráti dobre aj s týmto hlbším pieskom, predsa len treba tam trošku tej rýchlosti, no a dá sa ťažšie aj naberať s tými gumami. Všetko s rozumom a ako sa hovorí, v najlepšom treba prestať, takže ja vyhlasujem tento moment za svoj najlepší, stojím tu na tej najvyššej lavici. A musím povedať, že túto akciu som si užil, pretože ja mám rád piesok, mám rád záhorie, mám rád jednoducho partiu skvelých ľudí. Je to ťažší terén ten piesok, ale zasa veľa naučí, takže to je super. Ja som na piesku teraz dlho nebol, takže musel som sa trošku rozjazdiť a zobrať to trošku do rúk, ale už je to teraz fajn. Teraz ma to veľmi baví a teraz to veľmi pekne ide. Tenerka to zvláda, mám tam stále viac ako polovicu nádrže, čo nie je úplne ideálne. Bolo by to lepšie, že menej, ale tak som ju vlastne dostal, že už bola plne natankovaná. Tak na cestu domov mi to bude príjemné, ale tu na to jazdenie to nebolo celkom najlepšie. Takže tenerka je v pohode, ja som v pohode tiež. A práve počujem vzadu, že prebieha vyhodnotenie výsledkov, takže... Teraz ma čaká samozrejme cesta domov do Košic. Tu teraz neprší, ale myslím, že prší na celom Slovensku, takže to bude ešte celkom zábavné. Čo sa týka záhoria, za mňa perfektná akcia a perfektná mašina. Naozaj som si to tu užil. No, ďaleko som nedošiel a už sa obliekame. Predo mnou je predsa len viac ako 400 km domov, takže si myslím, že lepšie ako zmoknúť je to skôr či neskôr. Tie nepremoky obliecť mám celkom fajné, také pružné, dobré nepremoky od Dane, ktoré sa perfektne dali natiahnuť aj na motokrosové čižmy, takže to je super. O to menej je to taká otrava si to obliekať, samozrejme, nikomu sa do toho nikdy nechce. No, aký paradox, že práve tuto na Sverepci, tu vzadu vidno motokrosovú trať, tu je to miesto, kde si tenerka vypýtala natankovanie do týchto dvoch veľkých nádrží. Teraz už myslím, že nebudem musieť stáť a tankovať a že to dáme na jedno natankovanie. Hello, a som doma, cesta parádna, pršalo celý čas, obliekal som sa už v Senici. Minule, keď som išiel cez tunel Branicko, tak som vchádzal suchý a na druhom konci bol totálny lejak, tak som myslel, že dneska to bude naopak, no ale nevyšlo. Ale aspoň
v Ranisku. Teplota stúpla na 21 stupňov, to je paráda. Bodaj by sme mali viacej takých tunelov, tie ostatné stoja za nič v tomto smere. A inak cesta super, no, pod Tatrami 8 stupňov, ale aspoň lejak a k tomu ešte taký hnusný narazový bočný vietor. Ale je pred 10 a som doma, Tenerečka naozaj v pohode na jednu nádrž zo Sverepca až domov. Takže máme za sebou parádny adventure, spanie vonku, piesok a v ten istý deň po blbnutí v piesku ešte aj cesta domov v upršanom počasí. Čaute. Táto akcia je hlavne o takom dobrodružnom... Si ma naháňala a taká tlaková vlna došla, že som jebol. Hej.